Teraz ešte prosím venujte pozornosť bezpečnostným inštrukciám, ktoré sú vo vreckách vašich sedadiel. Ladies and gentlemen, thank you for attention and on behalf of crew, wish you pleasant and comfortable flight. Vážené dámy a páni, ďakujem vám za vašu pozornosť. Teraz sa už prosím pohodu neusadte a menej celé našej posádky vám želám príjemný a nič nerušenie.